Thank you.
somos el disco. Mami je tu, čo by vyhadzovali hviezdičky.
člověka, no, ale na to musím mít longu. Pace zatáčky na horizontále, ale by je to hodně určitě fruky. Vertikálně. Dnešný den budeme teda i veľa modelů porovnávat. Mali jsme teda ale teraz už možnost vidět konkrétně v této chvíli belgickou akustu, taktiež slovenskou EMI 171. Vedeli by sme tak z ľahka urobiť rýchle porovnanie týchto dvoch strojov? Tieto dva stroje sú vlastne porovnateľné, pretože MI 17 alebo MI 171 vrtulník ťažšej kategórie, patrí medzi tie ťažšie vrtulníčky. A tento by sa dal skôr porovnať s tým, ktorý sme už mali, ten Bell 429. To je taká porovnateľná kategória. Ako som už uvádzal, firma Bell mala trošku problémy uviesť sa na európsky trh sa svojím vrtulníčkom a Toyota Agusta je výrazný konkurentom tohto typu. Ale naše ministerstvo vnútra sa rozhodlo pre Bell 429 a ja osobne verím, že to bola správna voľba. Ale to podľa reakcií policajných zložiek asi aj bola, nakoľko hodnotia tento stroj veľmi, veľmi pozitívne. A čo sa týka Belgičanov, mali sme možnosť vidieť teda stroj, konkrétne teraz vidíme obňa zo Sevnice, teda hlavnými cieľmi. Minister, mi sa páčil, prijamte svoju pozornosť. Na prvú prilietajúcu dvojicu motorizačného zbrojky MI-17 vzdušných síl armády Slovenskej republiky a UH-60, lebo je to, čo nás reálne čaká od roku 2016, keď by sme mali dostať prvého vrtulníčka a následne ďalšie kusy. My sme posledný schopný dopravný lietadlo do tejto kategórie a modernizačné alebo nové lietadlo, ktoré ho náhradí C-27 Spartan kráľovskej firmy Alenia Armatiči. Lietadlá sú to obidve, ktoré si svoje hrado ťahovňa alebo pracovného koňa lesstva určite zaslúhujú. C-27 je v súčasnosti SAP 32, že to niečo predznamenáva. SAP 39 je tým, ktorý závodne, že môžeme 29 schopnými sa prezentovať. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne pánovi ministrovi Martinovi Glováčovi. Prajeme vám ešte veľmi pekný deň na letisku Sliač v rámci medzinárodných leteckých dní. Ďakujeme takisto aj našim hosťom a my už teraz pomaličky prejdeme k ďalšiemu avizovanému programu. Naozaj sa máte na čo tešiť. Ja už v pozadí vidím a aj sa na mňa pozerá komentátor talianskej akrobatickej skupiny Andrea Soro, ktorého tu o malú chvíľu budeme môcť určite privítať. Takže už som možno aj prezradila, že áno, aj dnes budete môcť počuť podaní Andrea Soru, tú jeho úžasnú slovenčinu. Trénovali sme spolu, takže teší sa na vás a odzveme sa vám o chvíľu. Ja by som chcel vás poďakovať odchádzajúcim chlamom zo Šumiaca. Ďakujeme za nádhernú ospievanú pesničku. A predtým, než sa budeme tešiť na Andrea Soru a jeho slovenčinu, verím, že si ju aj trošku preskúšame, tak poprosím ešte ten veľký potlesk pre výsadkára aj na svojou obrovitánskou vlajkou a teda úctiť si Slovenskú republiku práve deň oslavy Slovenského národného povstania.
Popri tom, ako ešte stále máme možnosť vidieť gigantickú vlajku vo rozmeroch 8x16 metrov, a pri pripomíname sa iba s možnosťou získania autogramiát, podpisov na autogramiáde tu nedaleko komentátorského stanovišťa. Aktuálne sme dostali informáciu, že tam máme pilota MiG-29 z Polska a takisto aj polských orlíkov. Avšak
start from the right side of Zlíjan Airport. Kto igrizi stredo? White, smog, kato, je, bomba, prečne, tricolo. Thank you.
ďalšiu leteckú akciu, ktorá sa v blízkej budúcnosti chystá na tomto letisku. Zmiešané krídlo, tá smyka Sliač, letecký modelársky klub Liptov, letecko Sliač, modelárska predajňa Zvolen, vás čo najsrdečnejšie pozývajú na stretnutie rádium riadených modelov, podujatie sa uskutoční dňa 19. septembra 2015, čase od 8. do 17. priestoroch letiska Sliač, Severná Slovenka, že veľmi vysoko od miesta, kde sa nachádzame my. Srdečne vás pozývam za organizátora, ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem vám za... Pred vami orlíky v formácii Diamond vykonáva prevád. Dnešnú vyvornú show pre vás odvietujú titul pilotu. Vedúci informáč, kapitán Dariusz Stachurski. Fantastickú, poslední figuru. Dámy a páni, Fito Taruza. Kedy už samotné krídelka na ovládanie krídel nie sú toľko účinné a pilot musí v podstate ovládať lietadlo viac menej nožným riadením, nohami. Ako viete, pilot je vzlet, takže dáva maximál, typický dym, MiG 29. Kedy si sme tak lietali, ale už si to nepamätáme. Takže maximálna rýchlosť zhruba 500.